Vítaj pri extra zápise do denníka Beštie. Dnes ti poviem, prečo som už nebol na dovolenke asi zo 3 roky a akým štýlom investujem a prečo to tak robím a celkovo moju motiváciu a môj cieľ. Takže, poďme na to. Všetci naokolo rozprávajú o tom, ako treba žiť život naplno, cestovať, kupovať si zážitky a užívať si mladosť alebo užívať si celkovo život. Pozrieš sa na sociálne siete a každý druhý človek ti predáva ilúziu dokonalého luxusu na pláži, ale málo kto ti povie, aká je za to skutočná daň. Dnes ti niečo poviem. Poviem ti, prečo som už 3 roky nebol na dovolenke, prečo som zaškrtal polovicu výdavkov a prečo to robím s úsmevom na tvári. Pretože krmím beštiu. Keď chceš vybudovať skutočný nezávislý majetok, nemôžeš hrať hru podľa pravidel väčšiny. Väčšina ľudí míňa všetko, čo zarobí a ešte si na to aj požičia. Ja som si vybral úplne inú cestu. Žiadne dovolenky? Áno. 3 roky som nikde nebol. Pretože každé euro, ktoré by som utratil za týždňový hotel pri mori, má dnes oveľa vyššiu hodnotu v mojom portfóliu. Keď vidím, koľko ľudia utratia za zbytočnosti a somariny, za instantnú spotrebu a nejaké statusové symboly, tak vidím len premárnený potenciál. To nie je o tom, že by som nemohol si dovoliť teraz ísť na dovolenku. To je o tom, že sloboda zajtrajška má pre mňa 100-krát väčšiu cenu ako komfort dneška. Každé euro, ktoré dnes ušetríš a správne alokuješ, je akoby ďalší robot, ktorý odteraz zarába 24 hodín denne. A keď necháš beštiu hľadovať, tak skape. Keď ju pravidelne krmiš kapitálom, narastie do takých rozmerov, že ti neskôr kúpi nielen dovolenku, ale celý tvoj čas. A samozrejme tu sa ale dostávam k veci takej, že strašne záleží aj na tom, čo robíš. Ak máš zamestnanie alebo prácu, ktoré ťa naplňa a si šťastný, tak si v podstate vyhral. A investovanie môžeš mať iba ako taký doplnok, pretože extra peniaze sa zídu každému a to nech ma nikto nepresvedčia o opaku. No, ale keď máš robotu, ktorú nenávidíš, alebo ktorá ti je ľahostajná, alebo prípadne si vieš predstaviť, že by si ten čas strávil nejak lepšie, tak vtedy je to presne o tomto. Chvíľkové odopretie, možno to vyzerá teraz, že som nejaký asketik a že si všetko odopieram a že to mám ako za trest, alebo že trpím, že keď nechodím na dovolenky, alebo keď nechodím do reštík jesť, alebo keď sa snažím takto šetriť a všetok kapitál proste iba dávať na investície, čiže krmím tým beštiu. Ale z dlhodobého hľadiska si tým kupujem vlastnú slobodu a vlastný čas, čo dúfam už príde čoskoro, že nebudem musieť čakať až do dôchodkového veku. Takže preto to teraz riešim tak, ako to riešim, hej. Predstav si to napríklad aj takto, že každodenné obedové menu a donášky, že koľko ľudí proste chodí každý pracovný deň do reštiky, alebo si neustále vyváža obed cez donáškové služby. Sice to pôsobí ako malá zanedbateľná položka, keď si však spočítaš, koľko stoviek eur ročne ti to spálí na niečo, čo o 2 hodiny skončí v odpade, bavíme sa o celých akciových pozíciách, ktoré si práve vyhodil do koša. Ja teraz nevravím, že aby si hľadoval alebo tak, ale vieš si jedlo nachystať doma, pripraviť a podobne a vidieť ťa to vždy oveľa lacnejšie ako niekde v reštike. Alebo najnovšie technologické hráčky alebo auta na leasing. Hej, proste meniť smartfón každý rok alebo každé 2 len preto, aby si mal o jednu šušovku na kamere viac. Alebo sa nechať omotať nejakým nevýhodným leasingom na auto, ktoré slúži len na to, aby si boostol ego pred svojím okolím, ktoré ťa aj tak má na haku, sú čisté pasíva, sú čisté vlastne straty. Kým bežný človek platí obrovské splátky za veci, ktoré strácajú hodnotu, tak investor radšej jazdí na staršom spoľahlivom aute a rozdiel v hotovosti posiela pracovať na burzu. Si zoberaj Warrena Buffetta, hej, stále býva v dome, ktorý si je kúpil ako prvý, stále jazdí v nejakom starom aute, aj väčšina týchto proste vôbec na toto nemíňa prachy. Ako nevravím, akože keď budeš mať už milióny na portfóliu, tak jasne, kúp si aj nejaké fajnové auto alebo tak dopraj si, ale kým to nemáš, tak si stále iba otrokom tých vecí. Alebo party, víkendové bary, alebo bezmyšlienkový konzum, hej, utopiť stovky eur každý piatok niekde v bare alebo v sobotu podnikov kvôli atmosfére, ktorá vyprcha skôr, než ráno otvoríš oči, tak to je daň za ignoráciu. Tieto peniaze by v rukách disciplinovaného investora generovali dividendy a rastúci kapitál dlhé roky potom, čo na nejakú zábavu dávno už zabudne. A zase, neber to teraz tak, že som proti nejakým party a zábavám. Jasne, chod sa zabaviť a podobne. Ale záleží, aké priority si určíš. Ja tým, že som začal investovať až v 38 rokoch, tak ja už nemám toľko času ako ty, keď máš nejakých 18, 20 alebo ešte aj 30 rokov. Takže ja si už
nemôžem dovoliť, keď sa chcem dostať na finančnú slobodu rýchlo, tak všetky tieto veci, ja sa ich musím zbaviť proste a vytrvať, až kým to nedosiahnem. Ale to je čisto iba môj postoj k veci alebo tak a môj pohľad, pretože ja chcem dostať na túto finančnú slobodu čo najskôr, nechcem čakať 10 až 20 rokov, kým sa tam dostanem. Chcem tam byť oveľa skôr, takže všetky tieto veci si ja odopieram s úsmevom na tvári. Takže toto nie je nejaké odporúčanie ani nič, toto som ti iba chcel povedať môj pohľad na vec. No a samozrejme spôsob, ako investujem a prečo takto investujem a dúfam sám, že mi to vydrží čo najdlhšie, aby som sa teda dostal čo najskôr na túto vytúženú finančnú slobodu. Takže ďakujem, ak si to dopočúval až tu. Toto bol taký môj motivačný rant, také kecanie, tak dúfam, že si sa inšpiroval alebo si sa iba utvrdil v tom, že to, čo robíš, je správne a že ja, čo tu hovorím, sú blbosti. V každom prípade budem rád, ak ti to niečo dalo. No a pamätaj, nemínaj na zbytočnosti, keď ešte nie si slobodný a krm svoju beštiu.